Vítam vás na dnešnom dni otvorených dverí. Takže, čo sme pre vás dnes pripravili? Tento rok sme deň otvorených dverí koncipovali trošku inak ako v predchádzajúce roky. V predchádzajúce roky sme sa snažili ukázať vám to najlepšie, čo s našimi deťmi dokážeme. Tento rok sme sa rozhodli, že vám otvoríme dvere do každej triedy a uvidíte, ako v skutočnosti naša škola funguje. Aj so svojimi pozitívami, aj so svojimi negatívami. Určite to negatívum, to sú tie naše priestorové obmedzenia, ale zase veľkým pozitívom je nadšený učiteľský zbor, nadšený pre svoju prácu s láskou k deťom. A výsledkom toho sú vynikajúce výsledky, o ktorých sa môžete presvedčiť aj vy, že aj základná škola dosahuje nadpriemerné výsledky podľa celoslovenského testovania 9 a gymnázium úplne super. Stredná odborná škola v tých prehľadoch ešte nie je, pretože je mladá. Až tento školský rok budeme mať prvýkrát záverečné skúšky, takže potom tá informácia bude až na ten ďalší deň otvorených dverí. No, teda ešte dám slovo najskôr zástupcovi zriaďovateľa. Najskôr teda poprosím pátra Tomáša. Dobrý deň, teda ako už povedané. Zriaďovateľom tejto školy je Rehoľa piaristov na Slovensku. Čo sa týka akéhosi hlavného poslania tejto školy, Elazanské, čiže piaristické školy, vždycky kladli dôraz na vedu a zbožnosť. Veda, to boli vedomosti. To bolo to, čo človek proste získal prostredníctvom štúdia, prostredníctvom kníh. A zbožnosť, to je teda ten duchovný rozmer, ktorý táto škola vždy poskytuje. Bez tohto rozmeru by to nebola piaristická škola. Takže my teda kladieme dôraz na obidve tieto stránky ľudskej osobnosti za účelom teda toho, aby žiak mal vyvinutý ten správny cit pre intelektuálnu činnosť a zároveň aj pre to duchovno, pre to transcendento, pre to, čo teda človeka presahuje. Zlaté rybky, takže poďte.
Sú dve zlaté rybky. Každá je iná. Jedna je väčšia, jedna je menšia. Takže za každé družstvo si vyberiete dvoch, ale sa nepohádate, kto príde, dobre? Zoberieme z údice rybárske. Tak poď Roma po jednu. Aj Veronka po druhú rybku. A z tohto družstva príde Davičko a Maťo. Pomaly, pomaly dvíhame. A druhý už môže pomáhať, že mu trošku zoberiem. A odnes na lavicu vám. Odnes na lavicu. A Veronka, ty zasa málo rybu lovíš. Výborne. Z tohto družstva príde Simonko a Majko. Maťo, pomaly, lebo ti ujde ryba do vody. Tak, a daj Majkovi. Majkovi väčšiu rybu vám uloviť. Tak, poď, Ľudka. A to by jasko poď. Tak, výborne, aj princezna ulovila rybku. Super. Takže teraz počúvaj. Na veľkej rybke máme také okienko, ale v tom okienku nám chýbajú výsledky príkladov. Jedna šipka ukazuje, že k tomu číslu, ktoré je uprostred tabulky, pripočítame aké číslo? 5 plus 2 sa... Čiže plus 2 a druhá šipka ukazuje, že budeme odčítať aké číslo, Romanko? Odčítať budeme aké číslo? Mínus, koľko tam je pri tej šipke? Mínus 2. Takže to budete robiť celé družstvo spolu. Je to veľké kvety, to budú letná, ktoré rastú na jazerách. A prídete sem a budete loviť rybu a každý prečíta, čo je na tej rybičke napísané. Nech sa páči, zahráme sa na rybárov. Dobre, takže sa sústredíme a prečítame to, čo tam je na rybičke napísané. Poď loviť. Teraz poď. Uloviš rybičku a všetkým nám prečítaš, čo je na rybičke napísané. Výborne. Pomôžem ti. Re. B. K. K. Spolu. Rebeka. Nech sa páči ďalší rybár. Dominik. Lucinka. Páči sa aj Peťko. Vidíte, všetci tam máte rybičku? Nie, Matko. Môžeš kľudne vstúpiť do vodičky. Určite, že máš vysoké čižmy, také tie rybárske. Môžeš behať po vode. Toto není hlboké jazierko. Výborne. Takže už máme úspešnú rybárku a prečíta slovo Renáta. Výborne. Kto nemá rybičku? V rukách. Kto nemá rybičku? A sad pes. Výborne. Každý má svoje meno. Výborne. Kto má Renáte? Dvojicu. Kto má Renátku? Ja. Som prvá úspešná dvojica rybičiek. Prečítaj svoje meno, rybičku. Ako sa volá tvoja rybička? Čo to je? Román, kto má k nemu rybičku? Veronika, poď. A prečítaj svoju rybičku. Román, výborne, výborná dvojica. Activity 2. Furniture. Self-evaluation. Number one is a fridge. Fridge means? A fridge. Chladnička. Chladnička. Number two is a bed. A bed. Okay, thank you very much. Dobre, nám to dobre siete doma. Dobre, stand up, my friend, stand up. Ako to ide krajčího. My si zatiaľ s Grovkou zahráme ping-pong.
ako to ide, cisár je netrpezlivý. To sa teraz vo svete nosí na západe, ktoré hovoria Jean Sid. Cisár bude vyzerať ako filmová hviezda. Cisár samozrejme musí mať nohavice, bohato zdobené, aby bolo vidieť, že na to má. Pozrite. Nevidíte, pán Raca? To by som povedal, že nič nevidím. To ma prekvapuje. Ja totiž je z drahej látky, ktorá je taká jemná, krásna a dokonalá, že ju môžu vidieť len múdri a dokonalí ľudia. Pre hlupákov je však neviditeľná. Totiž naraz sa mi zdá, že skutočne vidím, aké si slušivé nohavice z nádherné látky. Tak som zase vyhral. Som jednoducho najlepší. Na vás veličenstvo je každý krát. Ako to vyzerá s mojimi šatami? Veľmi dobre, veličenstvo. Prví dvaja krajčíri žijú celkom slušne. Určite vyhrá pán Vykuk. Jeho nohavice sú jednoducho úžasné. To rád počujem. Nuž je neskoro. Pôjdeme spať. Zajtra sa na krajčírov pôjde pozrieť krok. Tak ako to ide? Cisár je netrpezlivý. To sa teraz vo svete nosí. Na západe tomu hovoria Miki na. Cisár bude vyzerať super. Cisár samozrejme musí mať košelu zlatom a striebrom vyšívanú, aby bolo vidieť, že je zo všetkých najbohatší. Pozrite sa. I'm at the third secretary at the Embassy of Japan in Bratislava. Present my home country, which is Japan, and a little bit of cultural experience as well. So I hope you enjoy. And Japan consists of four big islands: Kyushu, Shikoku, mainland, and Hokkaido. These are all islands. So you can see that it's surrounded by them. Thank you.
myself and my secretary will try to demonstrate to how to make the Japanese tea. Probably, maybe the people on the back needs to stand up, but I cannot talk during I do this, so can I start? Okay. Aby ste to nemali len ako pantomimické predstavenie, že tradičné japonské čajový obrad samozrejme sa koná v čajových domoch a je to vlastne kostýmová záležitosť v kimonách. Takže základ je, že pri čajovom obrade sa používa práškový zelený čaj, volá sa matcha. Japonský čaj sa nepodáva v šálkach, ale podáva sa v miskách, tá miska sa volá čava. Japonský zelený čaj je zelený čaj, ktorý zalejete, tak jak bežne my si robíme čaj, ale tento sa šľaha. Takže ona vám ho bude našľahávať vlastne takou japonskou, typickou japonskou metličkou. Tým, že ten japonský čaj je taký trpký, tak naozaj musíte si k nemu dať tie sladkosti, lebo inak si nevychutnáte tú chuť toho japonského čaju. Je to vnútre, je to plnené fazulo. To je fazula a ona je to sladučka, takže môžem poprosiť nejakého dobrovoľníka? Sie war sehr jung, möglich 4 Jahre alt. Sie besuchte einen Kindergarten. Eines Tages zeichnete das Mädchen mit ihrer Freundin im Kindergarten. Ich zeichne ein Haus. Und was zeichnest du? Was ist das? Ich zeichne die Wiese und hier sind die Blumen. Ja, es ist sehr schön, es gefällt mir. Und ich meine, dass die Blumen neben meinem Haus schön wären. Ich zeichne es. Tati! Komm, Liebling, wir gehen nach Hause. Guck mal, Papa, hier ist eine Blume. Aber nein, das ist nur ein Abfall. Aha, und hier ist es eine Blume? Nein, das ist ein verlaufter Apfel. Ist es nicht. Komm, wir gehen nach Hause, ich beeile mich. Steffi, was zeichnest du jetzt? Ich zeichne wieder die Blumen wie gestern. Erinnerst du dich nicht? Nein, mein Vater sagte, dass es nur ein Abfall ist. Aber das sind die Blumen. Dein Vater weiß wirklich nicht, wie die Blumen aussehen. Vati, ich sehe viele farbige Blumen. Na, dort ja. Und dort. Siehst du sie auch? Naja, Liebling, jetzt weißt du, wie die Blumen aussehen. Was für eine Blume ist es? Das ist eine Rose. Und das ist eine Gänseblume. Ja, die Blumen sind wunderbar. Und ich, und dort gibt es noch schönere Blumen. Dort auf dem See. Was? Dort sind keine Blumen. Du siehst die Blumen überall. Komm, ich habe keine Zeit für deine Musik. Was? Was ist das? Das sind wirklich die Blumen. Sie hatte recht. Dort steht ein aufgeblühter Apfelbaum über dem See. Die Abbilder der Blumen scheiden auf dem Wasser. Tschüss. Wie heißt der Titel Ihrer Geschichte? Unsichtbare Blumen.